Zdravotná poisťovňa Dôvera vytvorila portál ako book.sk, aby dokázala komunikovať o zdravom životnom štýle so zdravými ľuďmi. Okrem ponúkania kvalitného obsahu založeného na vedeckých dôkazoch o cvičení, spokojnom živote či spánku, má Dôvera záujem urobiť z publika ako book marketovateľné kontakty. Basta Digital v úzkej spolupráci s PR poisťovne vytvorilo ako book.sk na kľúč. Postupne si vyľaďujeme výkonnostné prístupy na rozšírenie článkov, videí a interaktívneho obsahu k novému kvalitnému publiku presne podľa špecifikácie Dôvery. Poučený úspešnými výzvami na rýchle cvičenie a zdravý chrbát, ktoré chodili záujemcom na mail, sme v roku 2021 vytvorili 10-týždňovú bežeckú výzvu Rozbehnite sa s Gabom Švajdom. Tréningové plány, ktoré sa nedajú ľahko nájsť bezplatne online, sme ponúkli samostatne pre bežcov začiatočníkov, mierne i veľmi pokročili. Do výzvy sa zapojilo vyše 8000 ľudí, z ktorých 2/3 tvorili pre Dôveru atraktívnych potenciálnych poistencov. Náklad na získanie jedného kontaktu bol najnižší od začiatku spolupráce a aktivita zapojených meraná spätnou väzbou a mierou otvárania na seba nadväzujúcich e-mailov vo výzve najvyššia.